na dnešnom stretnutí. Dávalo im 1 rok 4 milióny 600 tisíc korún a ďalšie 1 rok 5 miliónov
400 na to, aby ten štadión prevádzkoval. Za to on ten štadión prevádzkovali a ešte na to aj zarábali, pretože robili to boli dobrý, nemali iný zdroj príjmu. Teraz už neviem, či druhý alebo tretí rok, keď to robili, tak nastala situácia, že už sa to nekúrilo, bola to, ja som asi na hokejistu, takže bola to neznesiteľné podmienky, tak ja som vysel kúhlie, to bolo ešte podporené, aby sa vôbec kúrilo, aby sa to dalo prevádzkovať. A tak sme tvrdo tlačili na to, že aby bola zmluva zrušená. Prišiel Hel, pán Rada, spíval Hel, a os si to tiež predstavoval, že ide na tom to tak podnikať, ak sa to aj zarobí. Ale je pravda, že dva roky do toho dával svoje vlastné peniaze, prevádzkovať nikto mu nepomohol, tak sa na to vykašlo a to bolo vtedy roku 95, ktorý sme sa dali dokopy na výzvu pána vtedajšieho primátora Lizoňa, ktorý bol tiež srdcom hokejista. Zavolal asi, bol asi 25 a asi taký 4-5 sme povedali, že ideme teda do toho a ideme to skúsiť. Ale keďže už boli podmienky nastavené tak, štadión mesto nechcelo prevádzkovať, ale že nám bude proste nejaké peniaze dávať a tých 5 miliónov korún slovenských, nám teda akože robí dávať. Od samého začiatku my na to vždy doplácali, ale musím povedať, že v tých časoch, tých 96-7, nám to ani tak nevadilo. Ja som mal veľký záujem na tom, aby sa ten štadión zmenil. Tak my sme do toho štadióna dávali peniaze, prerobili sme všetky šatne, postavili sme šatnú hráčkarsku, tam nebolo nič, takže to všetko nové. Opredávali sme reštaurácie a tak ďalej a tak ďalej. A ten štadión sme proste zveľaďovali a tak sme si tu žili a teda v nejakej spokojnosti mesta. A mesto bolo tak nastavené, že to sa proste nemusí starať a niečo nás podporuje. Situácia sa zmenila, aj moja situácia sa zmenila. Určite viete, prestalo sa nám dary, máme problémy vo firme. Ja nie som schopný zabezpečiť už toľko peňazí, aby ten štadión mohol fungovať. A táto sme oslovili mesto, pretože ako máte čísla, nebudem hovoriť, bude pán Kanka, ako máte na číslach jasné dané, urobili sme rok 2011-2012. Preto to som tak trošku zoširšie povedal, aj keď som sa snažil byť stručný, že tieto čísla sú nie vymyslené, sú to čísla overené, pretože mesto má predstavenstvo, že nekam mesto je zozornené, tie čísla sú preverené, sú overené, je to tak. To znamená, že my sme na Slovensku, sú za dve mestá, kde zimný štadión prevádzkuje hokejový klub a mesto mu prispieva nejakými čiastkami. A to je Dolina Piešťan. Piešťany takisto už tu skončí a my to jednoducho nevládzeme. V každom inom meste na Slovensku zimný štadión prevádzkuje mesto. Aj napríklad v Bratislave. V Bratislave s tým rozdielom, že Slovan Bratislava si platí prenájom za jednu šatňu pre Ačko, platí si prenájom za hodiny tréningu a zápas. Toto som navrhoval už pre 3-4 roky z mestu. OK, pre vás toto sa nezmení štadión a my si budeme prenajímať, nemôžeme si ani všetko prenajímať, lebo vybudovaná bola za naše peniaze, to sú ináčko, ale dobre, budíš. A budeme platiť prenájom za hodinu vlády, pretože keď si zoberiem tú tréningu, ich prípravy po juniorov, mládež a Ačko trenuje denne, neviem, 1,5 alebo 2 hodiny rady. A keď budem platiť to nájomné, s tým sa v pohode vysporiadam. V zimnom štadióne pracuje kopec ľudí, ktorým treba platiť mzdy a treba im platiť mzdy. Neustále vyžadovali počet ľudí, a sa dopracovalo v dnešnej situácii, že tu je 25 zamestnancov na zimnom štadióne. A je to už vidieť, ten štadión chátra, nemá sa to upradovať. My napriek tomu budeme dobre, nejak sa vysporiadame. Naša posledná požiadavka na mesto bola, že prosíme, aby od tohto pol roku čísla, ktoré tam sú, pán Kanka ich referuje, tak sme povedali, že dobre, zoberte skúci štadión, zoberte tento štadión prevádzkujte a my budeme treba za to Ačko platiť a deti teda samozrejme musí prevádzať. Alebo
keď sa o to nechcete starať, neviete, tak nám dajte aspoň peniaze na mzdy tých zamestnancov a odvody tých zamestnancov, ktorí sú. Pretože my dostávame, ako je tam vidieť v číslach, dostávame peniaze na energie, ale to sa týka elektrické energie. Teplo, elektrické energie, teplo. A my dostávame peniaze 100 000 eur na podporu mládeže. Ale je tam vyčistné, koľko nás tam mládež stojí. Čiže my doplácame prevádzku zimného štadionu a mládež doplácame minulý rok 140 000 eur, predtým je tam euro, ktorú na chvíľu sa aj veľmi mladili, euro. A tie čísla, tie predošle vidíte, ten pokles je len v tom, že jedna sa zmá. Mesto, kde by chcel prevádzkovať tento zimný štadión, robí tu hokej, alebo ľad, vyrábať a hrať hokej, nemá ani jednu rožu, obi dve rožu, ktoré sú tu, sú naše. My sme ich kúpili. Jedna roba, tá zámbory stála, neviem, 300 000 dolárov, tá druhá stála, neviem, 150 000. Táto časomiera, táto kocka, my sme ju pokrali tu, že hovorí mesto, ktoré nemá už schopnosť to prevádzkovať, tento štadión, a my za to v podstate ani nič nechcem. Ale určite nechcem ja, a ja si teda už asi neželám, ešte som na mňa, na mojich kolegov sa hľadilo, akože my na tom zarábame. A inšpirovalo ma k tomu, ako povedť na záver, to, že som sedel s pánom poslancom Národnej rady, Mikušom, Jozefom, ktorým som kamarát, je už tretie volebné obdobie v Národnej rade. Pred nejakým mesiacom boli spolu a on mi povedal, že samozrejme, keď si chceš robiť biznis, tak do toho musíš dávať peniaze. Tak som povedal, aký biznis, ja to pre pána Boha živého robím. Tak keď má Mikuš, má taký názor, že my tu robíme nejaký biznis, tak potom samozrejme, čo som musel s tým ostať. Len akurát som sa pýtal, že čo by ste urobili preto, my tam v Národnej rade poslanci, aby ten šport mal podporu. Dnešná situácia je taká, že v tomto klube trénuje asi 250 detí. Teda deti, malí deti až tu dorastenco junior. My, ako hokejisti, sme veľmi umierni, pretože roky chce to všetko tu nejakým spôsobom fungovať. Plavcov je 30, ale to je nejaký cirkus robili, boli na zastupiteľstve, pretože potrebovali, aby bola hlava. Pýtal som sa pána primátora, kto prevádzke futbalový štát, kto prevádzke to všetko platí mesto. Akurát, neviem, koľko je fotbalistov, aby som čísla nevymýšľal, pretože fotbalistov je aj viac ako 250, ale nie sú porovnateľné náklady na fotbal a na hokej. Čiže mesto prevádzkuje plaváre, len takú halu, fotbalový štadión, tu nám nechce prispieť ešte na zim tých zamestnancov, ktorých sme 21 rokov platili, 21 sezón, sme ich platili, jednoducho proste nie na to síly. Ja na to nemám síly, Pákanka na to nemá síly, ani ostatní nechce, na to nemáme síly, aby sme zohnali zdroje, aby sme sa mohli pozerať ľuďom v oči, lebo tí ľudia nemajú veľké platy, ale proste treba mesačne úrady a mesačne do 14 000 eur, ktoré zamestnanci tohto štadióna stojí. Takže, za toto sme vám chceli objasniť, pán Kanka vám povie. Čím sú vám bližšie, ja som chcel povedať jednu pozíciu a za teda slovo pánu Kankovi. A samozrejme, vy sa vám o tom môžete pýtať hoci čo, na všetko vám odpovieme. To, čo vám hovoríte, je sveta pravda.